Hoci je leto časom dovoleniek a oddychu, partizánčania sa nudy báť nemusia. Mestská umelecká agentúra si pre nich totiž pripravila bohatý kultúrny program, ktorý bude spestrením horúcich prázdninových dní. Kultúrne leto odštartujeme podujatím s názvom Vitaj leto, ktoré sa bude konať 29. júna v čase od 19. hodiny pred Domom kultúry. V mesiaci júl máme pripravené aj novinku, a to hneď piatky, ktoré sú nazvané hudobné piatky. Budú to skôr podujatia, koncerty pre takých mladších, nakoľko klasické nedelné promenádne koncerty sa taktiež budú konať o 19. hodine pred Domom kultúry a sú skôr venované pre strednú a staršiu generáciu. Jednou z najväčších júlových akcií bude nepochybne folklórny festival. Ten sa stretol s úspechom už aj pred 2 rokmi. V piatok 5. júla, keď je Sviatok Cyrila a Metoda, sa bude konať folklórny festival v parku Milana Rastislava Štefánika v čase o 15.30 hodine. Návštevníci sa budú môcť tešiť aj na ľudových remeselníkov, deti zas na drevený kolotoč a samozrejme na úžasných hostí, ktorí nám budú vystupovať počas celého folklórneho festivalu. Obľúbeným podujatím je aj Bažant Kinematograf, ktorý je tento rok naplánovaný v termíne od 6. do 10. júla. Začína sa vždy po zotmení a jeho súčasťou budú filmy ako Ženy v behu, Trabantom tam a späť či Teroristka. Kultúrne leto bude pokračovať aj v auguste. Okrem hudobných piatkov a nedeľných promenádnych koncertov je na programe aj divadelný večer. Ten sa bude v priestoroch Vodného hradu konať už 16. augusta. Priaznivci divadla sa môžu tešiť na predstavenie s názvom Don Quixote. Taktiež Mestská umelecká agentúra obohatila kultúrne leto aj o novinku ďalšiu, ako napríklad piknikové čítanie, ktoré sa bude konať vo Vodnom hrade v Šimonovanoch. Kolegynky z Mestskej knižnice si pripravili pre deti, rodičov, starých rodičov zaujímavé čítania s množstvom hier. August spestria aj podujatie Moc umenia z dielne Fabriky umenia či stretnutie susedov s názvom ŠŠŠ, ktoré sa vždy teší hojnej účasti. Završením leta budú septembrové oslavy narodenín Nového mesta. Podrobnosti o pripravovaných podujatiach nájdete na webových stránkach mesta, Mestskej umeleckej agentúry, ale aj vo vysielaní Mestskej televízie Partizánske. Za kolegov Mestskej umeleckej agentúry by som vám rada popriala krásne horúce letné dni, plné zážitkov a veríme, že sa uvidíme na niektorom z podujatí, ktoré pre vás pripravujeme s láskou.